Ja vás vítam u môjho prvého videa. Prepáčte, ale v tomto videu nebudem vám ukazovať moje LPS mestečko, pretože žiadne nemám. Ja vám ukážem teraz môj dom a doplnky. Tu mám koberec, balkón, tu mám stôl, tašku, tu si nevšímajte. Prachy, kreslo, 2 postele, takto tu mám šmiklavku. Takto sa ide sem. Tu sa to nejak otvorí. Ešte to nemám úplne celé zariadené, ale dúfam, že vám toto bude video páčiť. Teraz vám ukážem moje také malinký domček. No, taký malinký domček iba. Tak, ideme dovnútra. Krásne to tu má zariadené. Koberec ďalší. Kreslo, kúsatko, taška. Tu má jedlo. No aspoň myslím. Hej, mal by mať. A ešte tu asi nikto nebýva, neviem. A tak toto bude asi koniec videa. Ja sa s vami lúčim a dajte like. A prosím, ak sa vám to nepáčilo, nedávajte dislike, ale niečo mi napíšte do komentárov. Ahoj!